Kedy ste sa presne vrátil do Rožňavy? Myslíte po návšteve výboru pre médiá a kultúru v parlamente. Takže vypočutý som bol zhruba o 9:30, o 9:00 to začalo. Vylosoval som si hneď druhý v poradí som bol vypočutý. Takže v pondelok okolo 9:30, medzi 9:30 a 10:00 som bol vypočutý. Potom som ešte do obeda trošku popočúval ostatných, s nejakými médiami sa porozprával. No a potom som si po obede vybavoval svoje veci a na druhý deň som mal stretnutie s poslancami Národnej rady, takže som tam ešte ostal aj do druhý deň. Takže otázka bola, že kedy som sa vrátil. Áno. Až na druhý deň v noci, alebo vlastne na tretí deň nad ránom. Až okolo. No a kedy sa vo vás vytvorilo také presvedčenie, že podáte vlastne rozhodnutie, že sa zdávate kandidatúru? Po stretnutí s poslancami OKS som dostal informáciu, to bolo na druhý deň večer. Sme mali stretnutie v parlamente s poslancami OKS, so štyrmi. Zajac dostal, Šebej a Osuský. No a oni už v priebehu dňa mali zasadnutie pléna, takže tam už rokovali aj s ostatnými a dostal som tú informáciu, že okrem týchto mojich štyroch poslancov z koalície nebude mňa voliť nikto, ani z Mostu Hídu, ani z SBKU, ani z Osasky. No a potom sa vyjadril, myslím, že už v ten deň aj minister kultúry, že podporuje pani Zemkovú. Takže po rokovaní s našimi poslancami som dospel k názoru, že dosť veľa problémov majú aj mimo tohto. Nemyslím konkrétne len naši poslanci, ale celá koalícia. Včera ste to mohli vidieť, čo sa tam deje pre zákon o občianstve. No a týmto by som zase len možno, že robil rozpor ešte aj vnútri poslaneckého klubu Most Heat, pretože štyria poslanci by volili mňa a ostatní Most Heat by volili niekoho iného a zbytočne, pretože som vedel, že viacej ako 4 hlasy už nebudem mať, takže to bolo zbytočné. Čo sa vás pýtali, aký ste mali pocit po vypočúvaní? Po vypočúvaní najprv ma prekvapilo, že to bolo také krátke, hovorilo sa o 15 minútach. Zrazu ma prerušil predseda výboru, takže som ani nedokončil to moje predstavenie projektu. A padla tam na mňa iba jedna otázka, že vlastne dve otázky boli, ale od jedného poslanca, pána Galbavého, že prečo chcem byť riaditeľom, keď chcem vlastne tú inštitúciu zrušiť. To som mu vysvetlil, že samozrejme ja by som ju zrušil aj iným spôsobom, ale toto je jedna šanca, ktorú som videl, že cez toto by to možno že šlo. A druhá otázka bola, že či mám už vybraných svojich námestníkov pre rozhlas a pre televíziu. Tak tam som povedal, že vybraných mám, aj keď nemám s nimi ešte nič prejednané. Prečo ste vôbec chceli zrušiť to RVTS a aké ste na to mali dôvody? Takže toto bola aj jediná otázka od poslancov. Tak chcem len povedať, že zrušenie RVTS alebo televízia rozhlasu slovenského nie je nejaký môj životný cieľ alebo nejaký môj sen. Je to len jedna z malých, drobných čiastočiek z celej škály vecí, ktoré mňa trápia. Nie je to najdôležitejšia vec, ale z každej veci, ktorá ma trápi, tak chcem niečo urobiť preto, aby sa to zmenilo tak, ako si ja myslím, že by to malo byť správne. Napríklad chcem zrušiť daň z príjmu, chcem
odluku cirkvi od štátu, chcem zrušiť Maticu Slovensku, chcem znížiť odvodové zaťaženie a plno vecí, chcem zmeniť zákonník práce, aby bolo viacej zamestnaných ľudí. A toto zrušenie televízie je jedna taká menšia časť, ale keď som videl šancu, že je tu možnosť to aspoň medializovať, tak som sa do toho dal. Ďakujem.